Počúvate podcast Trnavského rádia. Prečo sa hovorí, takto je teda Jobovka, keď dostane človek zlú správu? Prečo je to tak? Tento príbeh je veľmi pekný, ale v tejto modernej dobe už trošku zabudnutý. Jobovi je dokonca venovaná aj celá jedna vyučujúca kniha v Biblii. Keď ju otvoríme, začína sa týmito vetami. V krajine Úc žil muž menom Job, bol to muž bezúhonný, úprimný, bohabojný a stránil sa zlého. Narodilo sa mu 7 synov a 3 céry. Mal do 7 000 oviec, 3 000 stiav, 500 záprahov hovedzieho dobytka a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho darilo sa mu a bol to významnejší muž ako všetci ľudia východu. Jedného dňa, to už necitujem Bibliu, to už sa snažím skrátiť ten jeho príbeh, tak jedného dňa sa Boh chválil Satanovi s Jobovou zbožnosťou. Satan namietol, že nie je ťažké byť zbožným, keď sa darí, keď ide všetko ako po masle. A Satan požiadal Boha, aby mohol týraním Joba vyskúšať. Boh súhlasil, netrvalo dlho. Joba navštívil posol so správou: nepriatelia pobrali tvojich a sluhov pobili ostrým meča. V tej chvíli pribehol ďalší posol. Boží oheň padol z neba, rozhorel sa medzi ovcami a sluhami, až ich strávil. Po ňom ďalší posol. Nepriatelia napadli ťavy, pobili ich a sluhov pobili mečmi. Jedna horšia správa ako druhá. Prišla aj správa o smrti 10 Jobových detí, ale osamotený a zdrvený muž práve v takýchto chvíľach na Boha nezanevrel, nerúhal sa, nezhrešil. V priebehu dejín sa Job stal synonymom pre každého spravodlivého, ktorý nezaslúžene trpí. No a Jobova správa sa dostala do slovníkov mnohých jazykov, vrátane aj nášho slovníka slovenského jazyka. Ten príbeh sa končí tak rozprávkovo, lebo Satan musel priznať prehru a Boh Jobovi zdvojnásobil všetko, čo predtým mal, a preto rozprávkový, lebo zdá sa mi, že žijeme vo svete, kedy Satan nikdy neprizná prehru. Ale bodaj by som sa mýlil. Samozrejme, želáme vám tie najbližšie mesiace, ale aj roky, čo najmenej Joboviek, ideálne žiadnu. Počúvali ste podcast Trnavského rádia. trnavskeradio.sk